Bombero, čau. Čo je podnikateľ, čau. Čo je ty Turek? Vyjebaný. Som, Hej? A som, vieš po no. turecky? Už sa do toho dostávam. Pomaly. Potom super. A koľko je tam teraz stupňov? 24 či 26? Tu je už kus menej, tu je už nejakých 18. Bo to Tu sme treba už, ísť do inej destinácie. však ale už sme v Konštantinopole. Je tak. Pekne. A dokedy ste na dovolenke? Ešte neviem, podľa okolností. Čau, pohode si. Čau. Počujem, a tu máš voľaký lepší internet, tu ťa aj počuť. Tak lepší hotel, no. Hej, koľko na noc? Koľko? Neviem, koľko to bolo na noc, nejakých, neviem, 50 až 100 eur. No, Dvojlôžková. na osobu? Dvojlôžková. A 50 až ty 100. na izbe s Karimom? To sa nehovorí. No dobre, tak mi nepovedz. S Karimom v jednej posteli. Určite. Tak s Dubajom. Ešte lepšie. Aha. Tak potom, ja neviem s kým, s Renem Randy. René už s vami není, Randy. Veľmi, veľmi čudné toto destinácie. Prečo? Neviem, len tak. A ty si ide doma si už, či čo? Nie, idem akurát cez mesto. Vozím sa v aute, je mi dobre. Nikde nič. Bol som sa sánkovať na Martinských horiach. Mi sa aj zdalo, že tam bol akože sneh. Bol, nebol, ako to bolo? No mne sa zdalo, že to je sneh, že to nie je blato. Ja som to hneď vedel. Na tej fotke, čo? No. Ty si to videl, nevidel, ako to bolo? No ja som vedel, že to je proste sneh. Prírodný sneh nasnežený. Prírodný, nie, vyrobený, nekúpený. To bol dorobený ve Photoshope. Vieš, tak mohol byť aj vyfúkaný z tých diel snežných, čo sa zasnežujú v Vyfúkaný, kopce. nevyfúkaný, ako to je? Vyfúkaný sneh martinský. Martinsky, no, tak. Sme boli fotenie robiť s mojím tímom fotografov, mám taký tím, traja fotografi sú, traja. A testujeme kadejaké novinky, rozumieš? Jeden z nich sa volá určite Tomáš. Nie. Ktorý to máš? Ozaj, tento už rozdýchal? Ktorého myslíš Tomáša teraz? Citrona. Ja nie, on není môj fotograf. Ja mám teraz iných fotografov, ale Citrón, ja neviem, ako žije v pohode asi. Už to rozdýchal? No tak asi mu je trošku lepšie, ale asi to není celkom ešte on. To je horšie než korona, nie? To neviem, koronu som ešte, teda neviem, možno už aj mal, ale neviem. Tam v Turecku korona ako, v pohode? No, to je to úplne super. Nikto nemá koronu? Myslím si, že nie. Teda aspoň tu nie. A rúška nosia, či nie? Vieš čo, no, tvária sa. Akože takto, keď ideš do nejakých akože obchodov alebo tak akože hej, ale nikto ťa akože za to, že nevyhodí alebo čo. Jasné. Povedia ti, že daj si a... Jasné. Aj akože normálne ľudia v televízore a tak tam to tiež tak medializujú, ako u nás, či nie? Tu si idú normálne svoje, tu to neriešia. To nepozeral som dlhšie, ale úplne normálne. Hej. A odtiaľ idete kde? Či budete tam ešte dlho, či nevieš ako? Ešte neviem, podľa okolností. Podľa peňazí? Podľa okolností? Podľa toho, koľko vyťažíte bitcoinov? No, teraz sa treba sústrediť, čo sa týka bitcoinu. Teraz sa treba veľmi sústrediť. Bitcoin pôjde hore. Tak sú nejaké prognózy.
Mal som hovor som mal. Ja som myslel, že si prechádzal cez tunely. Nie, mal som hovor a ešte bude mať jeden za chvíľu. Tyče. Čo sa niekomu pokazilo auto? Nie, otváral som bránu moju, vieš, a to sa po telefóne otvára. Čo ideš do garáže? Nie, ale otváral som nie sebe, vieš. No ne, čo som chcel? Ten livestream riadne míňa baterku. Môže byť, no. Ešte, že mám nabíjačku. A Igor čo? Igor má chcú na to družstvo, či nevie? Prosím? Že či ho chcú na to družstvo? No ja neviem. On každý deň povie niečo iné, tak ja neviem. A čo má nové? Či čo? Nie, on nie. Ty čo máš nové? Ja neviem, čo on má. Ja to si sa išiel pýtať. Čo? Vieš čo, no, čo ti poviem, no, čak rozmýšľam, že čo a ako, lebo je mi z toho tak čudne mi je z toho, že už ani nemám proste chuť sa vrátiť, vieš, do Prievidza, tak. Bolí ťa celý život. Tak, vieš, rozmýšľam, že ako sa tu dá akože predĺžiť kvázi pobyt, akože legálne. Však si tam nájdi robotu a ostan tam. Vieš čo, pre chalánov bez jazyka sa nedá. Tak sa budeš musieť začať vzdelávať a učiť sa jazyk. Akože keby si hoci čo vymyslím, tak by to bolo reálnejšie ako toto. Prečo? A tam ti angličtina nestačí? Vôbec. Vôbec, čo? Tu sa viac proste dorozumieš, len proste, že reálne úplne, že sranduješ. Alebo že proste pochopia, čo chceš. Nemusíš nič ani hovoriť. To je dôležitejšie ako... Hej. Pekne, no. A reťazky si už nakúpil, zlaté reťazky? Vieš čo, behal som tade. Aj dneska, aj včera. Majú toho strašne veľa. A ceny majú aké ceny? Ako čo? Ale akože priaznivé. Záleží podľa toho, čo chceš, ale tak priaznivé. Po čom sa tam predáva gram zlata? Vieš čo, ja som to nejako neriešil. Ale dneska nám tam chceli akože striebro okolo proste okolo eura za gram. To je dobrá cena, nie? No hej. Len tam potom, vieš, záleží zase, či bereš viac menej tejto srandy. Toto mňa teraz zaujíma. Hej. Však Dubaj hovorí, že hľada niekoho, kto má investičné striebro. Hej, lebo je to teraz dosť zaujímavé, no. Však, akože, vieš, čo je sranda, že ja čo som pozeral, to cesto moje, tam... Díky zatiaľ, čau. Hej. To som nehovoril tebe teraz, Bombero. Viem. To, čo som pozeral cesto moje, tak ja tam mám strašne nadhodené ceny. Hej. Čiže tu je to akože dosť lacné, no. Takže sa dá na to zarábať. Len teraz už tá líra teraz už kúsok akože v náš neprospech už teraz to išlo. Predtým to bolo 10, že si dostal 10 za jednu a teraz dostaneš horko ťažko 9. Hej. Bombero, píše ti tu nejaká fanušička, že sa nevieš vôbec vyjadrovať. Či čo? Vidím, len ona nechápe, že hovorím kvázi v týchto šifrách. A hovorím len také veci, čo môžem v podstate, vieš? Ona nechápe, že ty neovládaš matiku, aj tak robíš čísla. Nie, to nie je tým. To je tým, že, chápeš, nikdy nevieš, kto ťa vidí. Nemôže, no teba teraz momentálne vidia asi aj ty, čo aj mňa nikto, lebo sme v tme. Ale takto myslím, vieš, že môžeš vidieť proste, že tu niekto je, ale nevieš, kto je tam s ním a tieto veci, takže... To je jasné, neriešiš vôbec. Všetko je to v pohode. A ty teraz čo si na izbe?
Hej, tu som v takej nehnuteľnosti. A ty si teraz sám, či s niekým, či ako? Akože tu? No však tu som momentálne, tuto, kde som, tak som momentálne sám. Ale A inak, nebojíš ako sa? by napísala, no nie, ale ako by napísala jedna fanúšička, tak, že ja nikdy nie som sám. Že aj keď si myslím, že som sám, tak aj tak nie som sám. Rozumieme. Všetci ti rozumieme, Bomberino, okrem Klaudinky, lebo ona hovorí, že hovorí, nehovorí, nevie, vie, nevie. Ako to je? Som tvoj fanúšik, nezabúdaj, Bombero. Vidíš, ty kokšo, ty tu máš ľudí teraz za 29. Ako to povedal? Fúha, toto je veľký... Sa to tu ako naberá. Pozri, koľko je hodín, šéfe. 23:35. U nás, neviem ako u vás. U mňa po druhej. A máme tu zo 5 fanúšikov, či 27, či koľko, teda ty, nie ja. A takto si to tu vyhráva. Jak ofiera. Bombero, že či máš babiky, sa ťa tu pýtajú. Fú, a vieš koľko? Normálne nevládzem už. Ty kokšo, počujete, nevládzeš, že sa to nedá. Už to nezvládam to aj video, že sa mi to aj v tom WhatsAppe sa mi to už všetko naopak ten obraz, lebo nech nevidia len dva tmy, budú mať iba jednu tmu, tvoju. Lebo ja šoférujem motorové vozidlo. Pozri sa, Marek, táto ma tu stále volá do Aten, ty kokos, ale to není možné ísť do Aten. A dobrý kocúr, či zlý? Vieš čo, najvtipnejšie je na tom, že neviem, na čo ma tam volá, keď je proste zadaná tá osoba. Ale to vôbec nevadí, veď to je, vieš čo? To je ale krásne. Ateny vadia, že nemám proste, že Ateny vadia, že nemám proste k tomu vzťah. Ja reku, že ti vadí zadaná žena. To ti nemôže vadiť, Bombero. To sa nemôžem takto tuto vyjadrovať pred 23 ľuďmi. Počkaj, môžeš, nemôžeš, ako to je? No, samozrejme, že nemôžem. Prečo? 100% nemôžem. Tuto ti píšu tvoji hejteri, že nemáš ani jednu. Že klameš. Tak oni vedia, no. Ty kokot, že akú máme maximálku na Audine, a to není Audina. Chlapci a dievčatá. To není to Audina, je to Audina, ako to je, není to Audina. Počkaj, teraz raz, dva, tri, šok. To čo je? Bombero, a to natáčaš kladivom? Ja neviem, čo to je taký zoom. Aha. To sa dá aj zoomovať, inak to som nevedel, že sa dá zoomovať livestream. Dá, nedá. Dá sa, no, to viem. Ale to je už novinka, nie? To neviem, ale viem, že sa to dá. Hejterov vyhoď hejterov. Hejteri sú z toho v piči. Aha, prišla mi krásna správa, to je ono. To je ono, krásna správa. Počúvaj, koľko teraz momentálne telefónov? Prosím? Že koľko máš telefónov? Ten starý Android si už predal? Ja mám iba jeden telefón. Prečo? Ten Android, ten si už predal, či to máš len takú zálohu? Vieš čo, nemám asi nič už. Ja som to zahodil, som ho asi, alebo neviem ani, kde som ho dal. Alebo mám ho doma, neviem. Prečo? Ja len tak. Nie, ja len teraz iba toto jablčko, Apple.
A zatiaľ som s tým spokojný. Rozmýšľal som teraz, lebo však vyšla tá 12. Ja som ju chcel, ale ja neviem, mne sa neľúbi, že zase je ten telefón hranatý ako bola kedy. Proste mne sa to neľúbi. Takže tak. Uvidíme, no ale tak až tento náhodou sa pominie, tak si budem musieť kúpiť tú 12, čo už. Iná možnosť nebude. Do horšieho nemôžeš ísť predsa. To není dobre. Ono treba vždycky si kúpiť lepší a nie horší. Tá Klaudia sa musí asi veľmi nudiť tam, kde je momentálne. Prečo? Pozri, čo píše. Čo napísala? Že som agent. No však a čo, ona ti závidí to, že si agent? Ty kokot, toto je detstvo. Party tak ľahko nebude, lebo že party stihli zakázať, odkedy som tu. Turecku? No predstav si, že vtedy som ešte party stihol, potom volá, čo bolo len, že ty kokos máš do polnoci, potom sa ozvolačíš do 10, ty kokos, teraz už nie sú vôbec, teraz už sú úplne zakázané. A čo som sa tak pýtal, tak povedali, že dúfajú, že v novom roku, že to dovolia znova. Takže je to tak ako aj u nás. No, že tu som už dopartioval. Akože takto myslím na verejnosti, vieš, že... Hej. No, tak čo. Prežijeme to voľa kovári. Ale keď sme išli cez Antáliu v noci, tak tam že Las Vegas, taký klub tam bol otvorený a bolo nejakých 10 minút po 9. Tak neviem, či do tej polnoci to ešte bolo otvorené. Lebo sú tu také všelijaké, akože tu máš, že akože keď chcú, tak chcú. Tak sa dá hocičo. Je to na figu všetko všade, na celom svete momentálne. No, tu je pár každý váži v podstate. Tu je na to najlepšie to, že tu ťa nemerajú. Cez oblečenie, skrz tieto veci, chápeš? Jasné. Že tu nikto od teba nečaká tringoty a nehovorí a podľa oblečenia, že tieto veci, chápeš? A u nás čakajú tringelty u nás. Tak akože u nás je to čím ďalej tým horšie, čo ti drbeš, ako to už ja ani nemám chuť sa vrátiť. Aj kvôli cenám, aj kvôli výstupu. Čo? A McDonald je zavretý, alebo ako to je? Lebo ja som hladný. Asi je zavretý. Buzeranti vyjebaný. Roštek s Majkou. Ty kokšo, vieš, aký som hladný? Kde sú tie časy, keď som si o takejto hodine išiel niekde ešte dať volať, čo jesť normálne, kľudne? Veď to. Píše ti Klaudika, že ona není tvoj hejter, že ona je fanúšik. A ja som hladná, no. Tak sme dvaja. Kokos, každý len tieto tancovania, ty kokos záhľadí. Treska mne nechutí treska, tresku nechcem, šéfe. Jebem na to. Tu sa otočím, kľudne. A neviem, čo idem jesť. Počkaj, Marek, mali by sme si nájsť nejaké nové kamarátky. Nové kamarátky? Ale najlepšie bezdetné. Ako myslíš, že nové kamarátky? Tuto, čo sú, ale najlepšie bezdetné, lebo už to bol veľký extrém teraz. Ja ako v Turecku? Čo? Ako myslíš v Turecku? Aká treska? Že či v Turecku myslíš, ty treska? Ja, no, akože odkedy takto, akože odkedy som tam vtedy bol proste ten červený, tak odtedy proste, čo došli, akože nových fanúšikov nejakých 100, tak takto, čo takáto baba, ty kokos, tak proste matka všetko. Akí fanúšikovia? Koho fanúšikovia?
No takí akože mne, čo pribudli, takí noví, čo ma začali akože sledovať, čo ma ešte doteraz nesledovali, tak takíto všetko, čo ozývali, tak väčšinou všetko matky proste. Bageta z pumpy, jak si bude vyhrávať. A to mi je známe. Je tam Milan? Či kto robí? Milan tu asi není, neviem kto robí. Ale... Počkaj, teraz mi chceš povedať, že už ani Šelka nie je non-stop, či jak to je? Šelka je non-stop. Ale už sa tam nemôže združovať tuning zrazy, čo? Ale ja mám všetkých pičí. Tak ale tak všeobecne myslím, že, lebo ja už neviem, ja už som v inej dimenzii, vieš, ja už... Ale tu mi píšu, že toast je lepší z pumpy. A jako? Aký toast? Marek, povedz im, ako sme my robili toasty na K2. Toasty sme robili normálne na umývarke, sme si robili toasty. 30 metrov máš niekde video, nie? Už asi nie, ale kto to natáčal? Igor to natáčal, alebo aj ty si to vtedy odpalil niekomu. Ja si to už nepamätám, kto tam, že to bola sranda, ale... Keď sme to tam pred dvorkom, keď sme to tam pri tých automatoch, tam keď sme to chceli inštalovať. Hej, pamätám sa, no. Ale toastíky dobré, ešte hinta baba, jak si tedy vypýtala. No. Takí boli spokojní. Tak sandwich tu nejakovi nakoniec, takže nie je toast ako. To nie je to. Potrebujem. Nikto tu není, je to tu originál mŕtve. No ja keby som na tej mieste tej dadušty kokos, tak by som radšej dával pozor, akých tu nejako kupujem. Fuj. Niekto píše, že fuj. Vieš, čo je najhoršie na tom všetkom? Najhoršie na tom všetkom je to, že toto bude ešte podľa mňa dlho trvať, čo sa deje. Marek, opýtaj sa tej Sašky, či chce byť kamarátka s nami. Prosím? Takže opýtaj sa tej Sašky, či chce byť s nami kamarátka. Ktorá Saška? Tá slečna Bredová. Ja nevidím tu žiadnu Sašku. Tretí komentár od spodu. Už štvrtý teraz. Ja vidím Alexandra. No. Však sa aj ty opýtaj. Chceš byť, nechceš byť kamarátka? Aj ako to bolo? Tu nás Bomberino. Počúvaj, čo si povieme, keď ťa Erika volala do toho, čo chcela. Sekáš, šéfe, čo sa deje? Hal. Neviem, asi tu nejaký preskok. Tak chod na balkón. Ja neviem, čo si máme o tom povedať. Čo mám na to ja povedať, mi povedz. Čo? Saška chce byť kamarátka, takže máš sa vrátiť, tak môžeme sa ísť kamarát. Ty koko, dobré. Nejakí ľudia tu sú. 19-20 ľudí je tu. O takejto nočnej hodine. Pozrieme sa, kto to sleduje. Aha, Kupko, ty čo nemôžeš spať? Mohol si so mnou radšej na bagetu na pumpu. Keď si tu na tom streame. Či? Jako to je, Kupko? Kupkovi hovorím, jednému, čo nás sleduje. Že mohol by so mnou na bagetu na pumpu. On išiel spať, že on ide spať, už je veľa hodín. Myslím si, že to každý takto večer akože predčasne ukončuje večer. Ale prečo? No však, lebo je taká situácia, sme sa dožili také situácie, že teraz každý radšej ušetrí a každý radšej zalezie domkov, ako proste čakal na nejakých potrestných, lebo na Slovensku to nemôže byť dobre. Teraz keď sa zoberiem, chápeš, to len si taxi za 5-6 eur, hej, tak by tam bolo také rošambo, by tu každá to strana odpadla. No ale zase ušetrené je zarobené, či ako to ten Dubaj povedal. Ale nemôže to tak byť.
Prečo? Ty kokot, ono je uzávierka na tej pumpe. No je to možné, je taký čas. Aha. Je taký čas, no. Vidíš to, Bombero? Vidím. Počkaj, tuto tento Adrian Červenák, s ním som ale asi neriešil chatu. To není asi ten záhorak. Či počkaj, to... Ja nechápem teraz, skade to vyťahol. Ten Adrian, skade vyťahol, že chatu. Neviem, ale majú zavretú pumpu, ja som hladný a zomrem. Máš si nosiť v kufri. No. Nejaký toastový chlebík a konzervu a lyžičku. Píše, že není záhorák. Tak to potom neviem, kto toto je. Ako som s ním riešil, akú chatu. Jaj, Bože. Počkaj. Však druhá bude tiež zavretá, nie náhodou. Marek, Saška nás ešte pozera, tak sa jej musím opýtať, že kam sa pôjdeme skamarátiť. Ale počúvaš, čo ti hovorím? Henta píše, že máme ísť na druhú pumpu zatiaľ. Na akú druhú? Však všetky sú zavreté, nie? Keď je plné. Uzávierka. To aké sú pozorní tí ľudia, že som to na streame hovoril. Tak je to možné tedy, keď som tam bol v tej Antalii, že som to spomínal ten koniec roka? Nespomínal, jak to bolo? Je to možné, ale my sme vtedy streamovali, Marek, 1,5 hodinu, mám to uložené. Kto? Skoro ja 700, som streamoval 1,5 hodinu? Skoro 700 megabajtov to má. To za to, že som to na iPhone nahrával. Čo? Že henta má aj meno. Prepáč. Ja som to tak nemyslel zase, neber si to osobne. Nepočul som, čo? Nie, že napísala tam, že henta má aj meno, ale nech si to nebere osobne, ja som to nemyslel zle. Však, Kristínka, ale predtým ešte, akože, čo si hovoril? Neviem, čo som hovoril? To som hovoril, že ten stream mal 1:35, som ho uložil, skoro 700 MB malo. Hovoril som, že to kvôli tomu, že to iPhone nahrával. Veď ja som bol v tom streame, nie? Ale to nie je ten. Počkaj. Vtedy, keď som jedol ten kebab s lečom, to myslím. Ja to neviem. Aj s Igorom vtedy, keď si bol. Aha, vtedy, keď ti tam písali, že to už 2 hodiny ješ. Viem. Hej. A ty si myslel, ktorý? To boli hejteri či fanúšici? No to neviem, to bolo veľmi čudné. A ty si myslel, ktorý, ale... No však ja som myslel ten, čo sme spolu volali, keď som na kebab išiel do Nova. Ja viem. Hej. Tam doma ako. 15 ľudí o takejto hodine nespí. Počúvaj, dneska jeden sme boli kupovať taký krásny kožuch a dneska tam ten jeden v tej predajni. Že v 92. že som bol na Slovensku, že som bol aj v Prievidzi. A že v Novákoch, v Bystrici takéto veci a po slovensky som začal. Bombera, čo neukážeš seba na ten stream? Nech ťa vidia fanúšici. Ale však ma už dosť videli. Kto chce, tak si ma vie nájsť. Však ho nemôžeš vidieť na live streame, nech ťa vidia. Nemôžem, musím byť trošku aj vzácny. Som zistil. Nech ťa vidia, nevidia, ako to je. A niekedy si musia vážiť, že máš. Čo to je zase za podvod? Za to si kúpujem takých plišákov. Bože. No, počkaj. Utekaj. Ja som tu chcel tiež pre nové kamarátky kúpiť macíkov, len nemal by som ich ako doručiť. Sleduj, aký frajer. Že za chvíľu ide spať, tam píše tá tvoja kamoška nová.
To je super. Len ja hovorím, že som nemohol nakúpiť maciko pre nové kamarátky, lebo... Že obľúda, aká obľúda, to je krásne. Bol tam Bombero, nebol. Jako? Daduška nevie, či bol Bombero, nebol, či ako to bolo s Bomberom. A moja noha tam bola? Ja jebne, to je kokot! Ja reku, že celý ja, keď si napísala, že celý ty. Jako? Bombero sa nevie tak jedovať, jak tá hračka. Zajebané nechty, ale mám to v piči. Ja už ani neviem, ale tento kvázi úraz, alebo čo sa mi to stalo, že z čoho to je, ty kokos, ja neviem, to zrazu prišlo, som si to ani nejako neustriehol. Bombero, povedz im tak, zajebané nechty, ale mám to v piči. No pozor. Ja mám také ukážkové, jak... Pozri sa, pozor na to, hej. Pozri sa. A ešte musíš povedať, že... Pozri sa. Jako? Nové nechty, jako? Pozri sa. Toto nemám pocit, že by tam bola nejaká špina ani alebo Bombera olej, takže... není vidieť. Ako môžeš jeho posúdiť, keď mňa není vidieť? Bombero, ukáž sa im na kameru, ukáž im aj seba, nie len nohty. Pedikúra, manikúra, ako to bolo? Ja nechci. Je to tu také zaujímavé. Jenom rap. Perina? Perina bola, nebola. Di citrone, serus? Jako to hovoril? Pozri, kto tu je. Bombero. No, však na raplička sa čakalo, tomu ver. Rapliček tu je, není, ako to je. Ale si zmenil Instagram. Tam vypadlo. Čo ti? Že tam vypadlo. Boha, kde si položím ten telefón? Potrebujem... Čo Tomáško, ako sa máš, kamarát môj zlatý? Do piče. Musíte chvíľu vydržať, lebo musím si natrieť ruky krémikom, lebo mám popraskanú košku. No bez zima. A v Nemecku si kde v Nemecku, šéfe? Olej SLR, to je čo? LR-ko, to je ten sieťový marketing alebo multi-level marketing. Do Audiny. Raciel. Pri Würzburgu. A čo vezieš? Či nevieš ešte? Ani kam idete? Alebo ako to bolo? Raciel som na ruky ešte nedával, ja to tankujem iba do Audiny, tam to dobre je celkom. Nafta je drahá. Ruky premastiť, aha. Prepálený z oných, z palaciniek starých, či z langošov, ty kokot. Že premastiť ruky. Ruky mastíme, neboj, nič to treba, lebo to potom praska kožička. Pri Dortmund, to je ďaleko, ty koko, to je strašne ďaleko. Čo sa biješ? Kedy budeš doma, Tomáško? Kedy pijeme kávu?
Čau, Bombero. Halo, Bombero.